Jasné, že všetci poznajú gafu. Čím by sme lepili naše deti o stenu a podobne. Priatelia, pokračujeme ďalej ďalšou prednáškou. Jakub Sidoriak, Senior Sales Consultant z Daktely a Mario Lubás, Head of B2C od Zgafa Auto SRO vám už o pár chvíľ povedia, aká je budúcnosť zákazníckej podpory, ako je implementovaná v praxi. Myslím si, že pani vám a nám majú čo povedať. Pozývam vás sem k nám na pódium. Stále môžete používať ten populárny hashtag Amsterdam, ak chcete niečo napísať do toho slajda, spýtať sa ich, ktorý z nich je tvoj frajer? Usmievaš sa tak na nich, že nie? Dobre, tak potom nič. Páni, nech sa páči, pódium je vaše a tebe odozdávam mikrofón, páči sa. Tak, príjemný dobrý deň prajeme. Dovolte nám, aby sme sa na úvod samozrejme aj predstavili ešte raz. Moje meno je Jakub Sidoriak, som z Daktely, kde pôsobím vlastne ako konzultant, ktorý predstavuje našim zákazníkom nové inovatívne riešenia. A dnes je tu so mnou aj Mário z Zgafa Auto. Pozdravujem všetkých. Ja keď som sa vlastne zamýšľal nad tým, ako koncipovať celú tú prednášku, tak som si hovoril, že asi bude zbytočné tu dávať v podstate nejaké všeobecné informácie, ktoré aj tak nikoho nezaujímajú. Tak som oslovil túto Mária, s ktorým v podstate už vyše roka spolupracujeme v rámci zákazníckej podpory a hovorím mu, že či nedáme nejakú spoločnú prezentáciu, kde by sme v podstate zákazníkom predstavili v praxi priamo, ako funguje taká moderná zákaznícka podpora. Aby ste mali lepšiu predstavu, prečo práve naše dve spoločnosti spolupracujú, tak veľmi radi v krátkosti predstavíme aj našich zamestnávateľov, keď to tak nazvem. Spoločnosť Daktely vlastne vyvíja omnichannel riešenie, ktoré pomáha či už malým alebo veľkým e-shopom, poprípade v podstate aj iným firmám s komunikáciou. Je to vlastne inovatívny software, ktorý jednak pomáha operátorom, ale taktiež vyvíjame aj umelú inteligenciu, ktorá spravuje oveľa väčšie množstvo klientov. Pôsobíme v 7 krajinách, nie sme nejaký startup, ktorý by bol teraz na trhu 1 rok, máme už aj bohaté skúsenosti a máme vyše 1200 zákazníkov, ktorí používajú naše riešenie. Čo vy, Mário? No, takže Zgafa Auto, my sa venujeme hlavne predaju náhradných dielov a rovnako príslušenstva autokozmetiky a rôznych tuningových a doplnkových dielov. Sme na trhu už 14 rokov a vybudovali sme možno e-shop, ktorý už mnoho z vás aj pozná, ale tvoríme aj predajne, hlavne aby sme vyhoveli službám našim zákazníkom, aby si mohli ten tovar vyzdvihnúť osobne. A snažíme sa pridávať takú vysokú hodnotu pre toho zákazníka, preto sme oslovili vlastne aj Daktelu, aby sme priniesli hlavne v tej komunikácii medzi nami a medzi zákazníkom nejakú silnú hodnotu. Obhajili sme aj hodnotenie Shop roku na Heureke niekoľko rokov po sebe, čiže takto sa posúvame a snažíme sa dbať na tú kvalitu hlavne ku tým koncovým zákazníkom. Nie je to samozrejme všetko rúžové, Mário, určite a každý e-shop sa potýka v podstate s nejakými výzvami alebo niečím takým, čo v podstate vás definuje, alebo viete, že reálne musíte stále inovovať. Ako to máte vy? Čo vlastne v rámci tých autodielov je niečo také, čo proste musíte pravidelne riešiť? Áno, čiže autodiely, možno veľa z vás ich pozná, že autodiely je veľmi široký sortiment, a hlavne tí zákazníci našej síti diely nevedia vybrať sami. Čiže potrebujú nejakého špecialistu, aby im pomohol s výberom tých autodielov, pretože keď si to vezmeme úplne laicky, tak každé auto má niekoľko motorizácií, má niekoľko stupňov výbav, tým pádom aj tie diely sú rozdielne. Ja to uvediem na bežnom príklade, napríklad brzdových dielov, kde napríklad ten brzdový kotúč v rovnakom aute, v rovnakom ročníku, v rovnakom motore má napríklad 4 alebo 5 rôznych druhov. Čiže ten zákazník, pokiaľ to koleso nerozobere, nevybere to, nezmera si to, tak vôbec netuší, ktorý vlastne mu bude pasovať. Hej. Čiže je to hlavne pre tých zákazníkov, ktorí si nevedia poradiť a oni nás musia kvázi kontaktovať. Čiže vznikajú nám strašne veľa požiadavok, napríklad ohľadom tých produktov, poradiť s výberom, ale rovnako sa stretávame aj s reklamáciami, ako pri každom e-shope. Stretávame sa s vrátením tovaru, stretávame sa s častými otázkami, kedy mi príde objednávka, kedy to budem mať doma, kedy mi to doručíte a rôzne informácie, najčastejšie otázky. No a rovnako je tu nejaké zákaznícke očakávanie. Čiže zákazník chce tie autodiely čo najrýchlejšie, lebo kedy objednávame autodiely? Objednávame ich vtedy, keď sa niečo pokazí,
Čiže zákazník nás kontaktuje, chcem tie deliť čo najskôr, chcem ich mať, odporúčte mi nejakú kvalitu, ja sa v tom nevyznám. Urobte mi to tak, že keď mi to príde, tak ja to namontujem a bude to všetko v poriadku. Čiže zákazníka musíme čo najrýchlejšie vybaviť, potrebujeme mu špeciálne poradiť a hlavne mu to potrebujeme čo najskôr doručiť, aby si opravil to svoje vozidlo. A na toto sme potrebovali vlastne nejaké riešenie, ktoré by nám pomohlo všetky tie dopyty zosumarizovať do nejakého systému, tak aby sa nám to aj nám jednoduchšie riešilo, ale hlavne, aby ten zákazník dostal čo najskôr tú spätnú väzbu. Čiže sme oslovili vlastne Daktelu a vytvorili sme spoluprácu medzi GAFA a Daktelou. Ja by som sa tu možno aj pozastavil, že kým sme v podstate naviazali tú spoluprácu, ja som vás samozrejme poznal, bombastický marketing na sociálnych sieťach a podobne, ale skús predstaviť v podstate divákom, ako ste to mali riešené možno pred tou Daktelou, vlastne tá zákaznícka podpora. Jasné. Čiže my sme to mali riešenie asi tak, ako každý e-shop, ktorý možno začína, alebo už začal tvoriť nejaké objednávky, nejakých zákazníkov už má. Čiže mali sme normálne štandardný systém na hovory, potom sme mali ďalší systém na chat, ďalší systém sme mali nejaký mailový klient, potom sme mali WhatsApp otvorený, potom Instagram, potom Facebook a človek ráno príde do roboty, otvorí si 7-8 toolov rôznych a začne sa v tom strácať, hej. Čiže my sme už z tých dát, ktoré sme mali, chceli nejako modernizovať a hľadali sme nejaké riešenie, ktoré uspokojí tie naše potreby, aby sme to mali prehľad v tom, aby sme vedeli dať pridanú hodnotu zákazníkovi. A tak sme oslovili vlastne Daktelu. Daktela nám to predstavila vlastne, ako by nám vedeli pomôcť. Dali sme si spolu nejaké meetingy na začiatku a následne to došlo až do toho, že sme urobili spoluprácu medzi nami a snažili sme sa to riešenie implementovať do GAFI. Poďme asi rovno na to, ako to vlastne teraz v tej súčasnosti vyzerá, ako to máte naimplementované. Ja si na úvod poviem, že teda máte tým operátorov, ktorí samozrejme komunikujú priamo s tým zákazníkom, ale tým, že máte extrémne veľa v podstate toho dopytu a stále sa rozrastáte, tak nie je fyzicky možné, aby to čisto zvládal ten operátor, tak v podstate tu supluje niektorú činnosť aj tá umelá inteligencia. Áno, presne tak. Ja by som to v tom prvom kroku upriamil asi čisto priamo na tých operátorov, ktorí vlastne komunikujú priamo s tým zákazníkom. Vieš nám tu, Mário, popísať, v podstate môžeme si to potom aj spoločne prejsť vlastne, ako vyzerá tá práca toho operátora? Určite. Čiže ja by som začal s tým, že prečo sme šli do Daktely. Daktela máme jedno riešenie a v tom riešení máme úplne všetko. To je taký štandard asi Daktely. Čo znamená všetko? Predstavte si, že otvoríte si jeden prehliadač, ráno prídete do roboty, otvoríte si jeden prehliadač. Máte tam všetky informácie, ktoré potrebujete. Začnete si deliť tikety, čo sú vlastne e-maily, a tieto maily začnete riešiť ako operátori. Do toho v jednom systéme vidíte prichádzajúce aktivity, čiže vidíte tam nejaký prichádzajúci chat, vidíte, o čom je ten chat, čo ten zákazník dopytuje, rovnako tam vidíte hovory, máte tam prehľad v tých WhatsAppových správach a vlastne každý jeden človek, ktorý má prístup do Daktely a má nastavené práva na tieto kanály, tak ich môže obsluhovať. Čo je výhoda? Napríklad bežne si zamestnanci berú dovolenky a prídete na druhý deň do práce, človek tam není, no neviete napríklad heslo do jeho počítača, alebo proste zobral si počítač domov a teraz čo ideme urobiť? Takto otvoríme si Daktelu a všetky jeho aktivity, rovnako aj firemné aktivity vidíme v tom profile, čiže toho človeka vieme plnohodnotne zastúpiť. Ďalej, čo riešime v Daktele, na čom sme veľmi pracovali, tak je vlastne CRM databáza. To sú vlastne kontakty zákazníkov. Úplne jednoduché, je to iba meno, priezvisko, e-mail a telefónne číslo. Čo je na tom super, tak vlastne keď vám zákazník píše e-mail, tak sa to spáruje s tým kontaktom. Následne vy vidíte celú históriu tých zákazníkov, čiže vidíte, kto s ním včera riešil reklamáciu, kto s ním dneska ráno objednával nejakú objednávku, komu písal na e-mail napríklad po obede. A vidíte rovno, že večer znovu vám chcel písať na chat, ale už proste ho nikto nevybavil, tak proste sa založil zase e-mail a na druhý deň ho už môže ďalší kolega kontaktovať. Čiže otvoríte si jeden systém, dáte si históriu zákazníka a viete, čo máte riešiť. No vlastne z tohto vyplýva aj nejaká pokročilá distribúcia. A to je taký spôsob, že my napríklad využívame, že keď zákazník volal s nejakým našim operátorom, my ich máme samozrejme viac, tak proste Daktela vie, že s ním volal práve operátor Matúš
tak keď volá opäť ten zákazník, tak daktela automaticky, pokiaľ je Matúš voľný a je prítomný vlastne v práci, tak to presmeruje na toho Matúša. Tým tvoríme vlastne tú hodnotu toho zákazníka, že si vytvárame nejaký taký priateľský vzťah medzi nami a zákazníkom a komunikuješ vždy s tým rovnakým operátorom, ktorý už vlastne aj poznáte jeho potreby. Takže takto využívame vlastne tú daktelu a za nás môžem povedať, že nám to veľmi pomohlo hlavne v takom poriadku v tom systéme a vieme sa dostať do tej histórie, to je pre nás asi najviac. Rovnako operátori si môžu vypočuť hovor napríklad iného operátora, pokiaľ sa tam rieši nejaká reklamácia, ten operátor už napríklad u nás nepracuje a vieme sa k tomu dostať. Vieme si pozrieť celú tú históriu tej komunikácie. Je to v podstate áno, jeden z najčastejších problémov, s ktorými ja sa potýkam vlastne u tých e-shopov alebo v podstate iných firiem, tá komunikácia je extrémne roztrieštená, komunikujú v 5-6 nástrojoch a nemajú vôbec kontrolu reálne, kde a kedy napísal ten zákazník. Druhá vec je rovnako aj tá distribúcia. Poznáme to všetci, dvakrát voláme na rovnakú infolinku, keď nám to zodvihnú odlišní ľudia, sme nahnevaní, že od začiatku v podstate musíme vysvetľovať celý ten proces odznova, pomaličky sa ešte predstavovať a nebudí to dobrý dojem. My sme sa to vlastne s Máriom aj snažili práve takto optimalizovať, aby reálne vždycky ten správny operátor komunikoval a vedel pokračovať v riešení toho problému, keď si dohodol so zákazníkom, že o hodinu mi zase zavolajte. Nie je to ale samozrejme čisto iba o tej komunikácii, ty musíš posúvať vpred, vyhodnocovať vlastne nejaké výsledky a to bez relevantných dát sa proste nedá robiť. Samozrejme, preto sme išli doplňať aj do nejakých štatistík, čo je pre nás ako lídrov alebo manažerov veľmi dôležité, aby sme vedeli ohodnotiť to naše oddelenie a samozrejme vedeli hlavne ten potenciál, že potrebujeme ďalšieho operátora, ideme pridať nejakého nového operátora, alebo to ešte zvládame, máme tam čas, vieme ešte pokryť viacej hovorov, viacej aktivít. Čiže pripravili sme si nejaké KPIčka a vytvorili si podrobné štatistiky, máme nejaké denné reporty, aby sme sledovali vlastne tých operátorov, že či zvládajú tú prácu, či dokážu odbaviť všetky hovory, či nemáme na konci dňa zmeškané hovory. Pokiaľ sú zmeškané hovory, u nás sa ich snažíme vždycky obvolať v ten daný deň. Čiže takýto report je pre toho lídra hlavne veľmi rýchly, má to zo všetkých aktivít, zo všetkých kanálov a vie si hodnotiť tie výsledky tímu, vie si hodnotiť jednotlivých operátorov, ako napríklad vidíte tam, že trasovanie toho operátora, čiže vidíte, kedy zdvihol hovor, kedy skončil ten hovor, kedy vybavil e-mail, kedy sa mu to prekryvalo s nejakým webchatom, vidíte, kedy napríklad 2 hodiny absolútne nič nerobil. My to nerobíme z toho dôvodu, že chceme kontrolovať tých operátorov, ale z toho dôvodu, že my vidíme ten potenciál, že tej práce asi na tom oddelení nie je tak strašne veľa, keď majú napríklad pol hodinu alebo hodinu voľného času. A v rámci týchto podrobných štatistík a exportov, ktoré si tvoríme, tak to vieme analyzovať na dennej báze. Ako som aj spomínal, tak nie je to len o tej komunikácii operátorov, lebo to máte strašne veľa. Nasadili sme u vás samozrejme aj umelú inteligenciu, používate voicebota na hlasové služby, ktorý v podstate na začiatku toho telefonátu si prevezme zákazníka a odkomunikuje si v podstate s ním nejakú tú problematiku a taktiež to vlastne máte riešené aj chatovou formou. Ja tu v rýchlosti preskočím na ďalší slajd, ako vyzerá taká os. Nebojte sa, toto som vytvárali, akým sme to graficky upravili. Vyzerá to takto lepšie. Zavolá v podstate ten zákazník, prevezme si ho bot, či už hlasovo alebo chatovo. Buď tú požiadavku vyrieši, že ju jednak má naučenú alebo má dovolené, aby ju riešil, po prípade zozbiera vlastne dôležité informácie a ďalej tú informáciu posúva tomu operátorovi, ktorý si tú požiadavku vyrieši. Kde ty, Mário, vidíš vlastne tú pridanú hodnotu v tom, že to šetrí v podstate ten čas tomu operátorovi takto? Jo, čiže my sme začali úplne jednoducho. Zanalizovali sme si z našich dát, kde operátori majú najviac dopytov a u nás v našom segmente v tých autodieloch je to nejakých 80% s tým, že zákazník nám volá, poradte mi s výberom autodielu. Čiže to sme vedeli, že to je vlastne to gro, kde sa chceme my smerovať a tam sme sa snažili pre zákazníka pripraviť niečo, aby to uľahčilo proces toho zákazníka, ale aby to skrátilo čas toho operátora. U nás v autodieloch je to tak, že pokiaľ si idete objednávať nejaké autodiely, potrebujete mať VIN číslo od vozidla, je to nejaký identifikátor toho vozidla, pod ktorým sú všetky tie diely zapísané.
Toto VIN číslo sa vlastne nachádza na technickom preukaze a my sme sa strašne často stretávali s tým, že zákazník nám zavolal, my sme ho požiadali o VIN číslo a zákazník, idem do garáže, vydržte mi chvíľku na linke, išiel do garáže, tam ďalšie 2 minúty hľadal technický preukaz. Po 2 minútach už keď našiel technický preukaz, tak sme nevedeli nájsť spolu, že kde sa nachádza to VIN číslo a takto sme nejaké 3-4 minúty so zákazníkom spolu na linke hľadali VIN číslo. Hej. Urobili sme automatizáciu, že zákazník k nám volá, ozve sa mu bot, alebo nám píše a ozve sa mu chatbot a následne si od neho na základe požiadavky, že keď povie tomu botovi, prosím vás, chcel by som si objednať brzdové platničky, tak bot mu povie áno, ale k tomuto dielu budem od teba potrebovať VIN číslo tvojho vozidla alebo ešpezetku. Následne zákazník si pripraví tieto dokumenty, nadiktuje to tomu botovi, bot to pripraví pre operátora a ako náhle ide požiadavka už na operátora, operátor to zdvihne, má tam pripravené to VIN číslo, má tam tú ešpezetku, má tam zoznam tých dielov, ktoré potrebuje a takto sme skrátili čas operátorov nejaké 2-3 minúty, čo je pri tých bežných hovorov dosť veľký čas, hej, keď priemerný hovor trvá na linke u nás nejakých 8-9 minút. Následne sme tú umelú inteligenciu, sa nám to zapáčilo, tak vravíme, poďme tam niečo využiť, poďme urobiť všetko, čo sa dá robiť. A prešli sme na také bežné príklady. Zákazník chce stornovať objednávku, teraz volá do e-shopu, 6-krát ho prepoja cez všetky oddelenia, následne sa dostane na to oddelenie a povedia mu, tvoju objednávku nevieme stornovať, už bola odoslaná. Čiže toto sme vyriešili napríklad tou umelou inteligenciou. Zákazník nám volá, my už vidíme podľa telefónneho čísla, o ktorú objednávku sa jedná. Sú tam samozrejme podmienky, že tá objednávka nesmie byť expedovaná, nesmie byť už v procese balenia a následne táto objednávka sa dá stornovať. Zákazník iba potvrdí, že chcem stornovať áno práve túto objednávku, prechádza API a prejde do nášho interného systému, kde stornuje tú objednávku. Zákazník je vlastne vybavený, operátor ho nemusel riešiť a vlastne všetci sme spokojní. Hej. Následne sme prešli potom na najčastejšie otázky, určite to všetci poznáte. 10-krát za deň vám bola nejaký zákazník, že ako môžem vrátiť tovar, ako môžem reklamovať tovar. Je tam bot, je tam proste celá dokumentácia, povie to tomu zákazníkovi úplne jednoduchým procesom, aké sú všetky podmienky, ako to môže vrátiť. Následne sme prešli potom ešte na zmenu adresy, to sa často stáva, že zákazník zabudne vyplniť adresu, alebo si myslí, že zajtra na tej adrese nie som, budem niekde v práci. Tak nadiktuje tomu botovi adresu, ide to vlastne na korekciu nášmu operátorovi. Operátor sa na to pozrie, zhodnotí, či je poštové smerové číslo v poriadku s mestom. Pokiaľ to tak je, tak operátor to už iba zmení a dá potvrdenie zákazníkovi. Toto vlastne značí to, že nepotrebujeme komunikovať s tým zákazníkom, máme pripravenú tú adresu, máme ju zvalidovanú a je to zase o krok menej. Najdôležitejšie, čo je u nás, na čo sa fokusujeme, tak vlastne ten termín doručenia. Vezmite si, že zákazník vám volá s tým, že si objednal nejaký tovar, ktorý nemáte skladom, ale je na objednávku, po prípade sa dáva do výroby. My máme pri takýchto produktoch doručenie niekde aj 7 až 14 dní, pretože ten produkt sa musí vyrobiť. A zákazník pri tej objednávke si to možno ani neuvedomí, aj keď je o tom informovaný, alebo to zabudne. Následne volá samozrejme na zákaznícku linku, kde je moja objednávka, kedy mi príde tá objednávka. A automaticky mu bod odpovie, pozrite sa, vaša objednávka bola vytvorená vtedy a vtedy, máte v objednávke tovar, ktorý nemáme skladom, predpokladaný termín doručenia je napríklad 26. oktobra. Zákazník na to povie, áno, jasné, veď som zabudol, že to je na objednávku, čiže zase povie, ďakujem, hovor končí. Nejde to na operátora, je to odbavené, vybavené. No a vlastne celý tento proces nám to zautomatizoval, uľahčil prácu tým operátorom a pracuje sa nám o mnoho jednoduchšie. Vyzerá to možno ako nejaké sci-fi, ale pokiaľ človek na tom začne pracovať a začne na tom makať, dajú do toho čas, tak sa dajú robiť neskutočné veci s tou umelou inteligenciou. Ja by som tu určite doplnil, že na začiatku vždy prídu zákazníci a majú tu možno takú predstavu, že poďme teraz všetko zautomatizovať. Ono je dôležité si uchopiť tie najdôležitejšie témy, ktoré sa tí zákazníci pýtajú. Jednak ušetríme nejaký investovaný čas, samozrejme aj náklady do toho, aby sme to implementovali, ale urobme to vlastne poriadne. Zamerajme sa teda na to, čo ten zákazník sa najviac pýta. Je to stav tej objednávky, je to možno nejaký termín doručenia, zmena adresy a zbytočne by sme tu možno vymýšľali úplne niečo nové, na čo sa opýta reálne 5 zákazníkov z 10 000. Takže určite je dôležité sa vždy zamyslieť nad tým, čo ten zákazník chce, akú očakáva odpoveď a to poďme najskôr vyriešiť, ako kebyže my si tu povieme a uvažujeme nad tým, že čo ja by som chcel.
počúvajme toho zákazníka. Presne, to by som doplnil, sú veľmi dôležité dáta, ktoré poskytnete či už Daktele alebo vám interne. Pokiaľ vy máte dáta, že máte najviac dopytov práve na reklamácie produktu, tak proste ideme automatizovať reklamácie produktu a tú najväčšiu kopu odstraníme jedným krokom. Potom postupujeme na tie menšie automatizácie, ktoré sa dajú vlastne riešiť aj v priebehu. Áno, moje grafické umenie. Nie je to samozrejme len čisto o tej komunikácii. Samozrejme ten operátor počas tej pracovnej náplne potrebuje pracovať aj s tým samotným systémom. My preto vlastne máme aj iné nástroje, ktoré vyložene nie sú ako keby komunikačný nástroj, ale pomáhajú tomu samotnému operátorovi. My to nazývame Daktela Copilot, ktorý jednak vie sumarizovať napríklad tikety. To je v podstate to komunikačné vlákno s tým zákazníkom a ono to vytvorí vlastne taký krátky sumár, po prípade to rozdelí aj nejaké úlohy. Ja som si tu skúšal aj vytvoriť v podstate, že budem mať prezentáciu na Amsterdame, tak ono mi to zosumarizovalo, čo mám urobiť a čo si mám keď tak pripraviť ďalej. Samozrejme sú to aj rôzne preklady alebo formulácie textov. Nie všetci sa vedia úplne odborne vyjadrovať, tak prenechajme tú úlohu možno tej umelej inteligencii, ktorá to pekne napíše. Po prípade rozširujem svoj trh do zahraničia, nemám však na to kapacity, aby som si našiel aj zahraničných operátorov, tak reálne môžem využiť tú umelú inteligenciu, ktorá mi preloží tie texty a minimálne aspoň niečo mám v tom jazyku a samozrejme aj spätne mi to vie prekladať tie e-maily. Rovnako po prípade aj navrhovať nejaké predpripravené šablóny, ktoré ja mám v tom systéme, a umelá inteligencia si vyhodnotí, OK, tu idem riešiť objednávku, tak navrhnem nejakú šablónu, ktorá sa zameriava na tie objednávky. My tu máme aj také všeobecné v podstate tie výhody tej umelej inteligencie a celková automatizácie, ako tu aj Mário spomínal, proste ušetrí to veľmi veľa času, zvýši to tú efektivitu, že odbavíte väčšie množstvo klientov. Dôležitá vec, dostupné 24/7. Ja predpokladám, že aj u vás ten zákazník proste napíše o polnoci a má nejaké otázky. Presne tak. Ja by som ešte doplnil ten slajd predtým. Tú sumarizáciu tiketu využívam aj ja ako líder toho oddelenia. Napríklad máme nejakú zlú recenziu, teraz vy si otvoríte e-mail a uvidíte tam komunikáciu operátora, kde si odoslali 37 e-mailov medzi sebou. Sú tam texty na 2 až 4, hej, a teraz neviete, čo sa tam riešilo, prečo je tá zlá recenzia. Automaticky využívam sumarizáciu tiketu. Dá mi to v 5 odrážkach, čo sa tam riešilo, prečo je zákazník nahnevaný, ako sa mu snažil pomôcť ten operátor a z toho si vy za pár sekúnd vyhodnotíte, že urobil chybu operátor, alebo vlastne ten zákazník špiní na toho operátora, že proste nie je to oprávnené. Pretože niekedy to býva tak, že vznikajú chyby nedorozumením. A na základe tohoto si to treba určite analyzovať a zisťovať, že vlastne kto pochybil a čo sa tam vlastne stalo. Ako si teraz spomínal v tomto slajde, tak samozrejme je tam ušetrený čas. Sme dostupní 24/7 s tým, že každú jednu automatizáciu, ktorý nám vie vyriešiť bot, tak s tým zákazníkom môžete volať celý deň. Chcete vedieť napríklad o polnoci, v akom stave je vaša objednávka, bot vám to povie, nepotrebuje spojenie s operátorom. Pokiaľ chcete objednať nejaké diely v noci, samozrejme na operátora vás to neprepojí, ale práve tieto tikety, ktoré z noci dostávame, sú u nás ráno prioritou. Čiže my ráno prídeme do práce, následne začneme tieto tikety riešiť z noci, hej, čiže vy voláte o 1 ráno do Gafy, neviete sa dovolať, hej, bežne to je divné, ale nedovoláte sa, ale na druhej strane sa dovoláte ráno o 8 my začneme pracovať a máte od nás hovor už s pripravenou cenovou ponukou, máme to v ponuke, vieme vám to doručiť, zajtra to môže byť u vás, alebo dneska si to vyzdvihnete u nás v predajni, takže a týchto 24/7 je výhoda pre tých zákazníkov pri tých bežných veciach, čo vie pomôcť vlastne ten bot, ale samozrejme aj pre tých, ktorí sú celý deň v práci a nemôžu telefonovať a vlastne po 17. už sa nikde nedovoláte, tak proste na druhý deň dostane náš operátor tú informáciu a môže kontaktovať toho zákazníka. Ja som si tu vlastne pripravil graf iného nášho zákazníka, konkrétne to spoločnosť Košík, ktorá dopravuje potraviny online. Oni v podstate nasadili tiež nášho chatbota. Na začiatku tej implementácie mali 8 operátorov, ktorí sa venovali zákazníckej podpore a dostali sa do fáze, kedy neboli schopní odbaviť vyšší počet tých požiadaviek, lebo proste mali aj ďalšiu agendu. Postupom času po nasadení v podstate toho bota sa tam zoptimalizoval počet tých operátorov, ale zároveň výrazne narástol počet tých interakcií. Je to presne z tohto dôvodu, že v podstate ten zákazník sa naučil na to, že nemusí hľadať komplikovania na tej webovej stránke, ale práve o polnoci napríklad sa môže opýtať toho chatbota, ktorý mu vždy dal odpoveď. Takže tí operátori sa mohli venovať inej činnosti, ktorá bola komplexnejšia, ktorá si vyžadovala tú manuálnu prácu ručnú,
a chatbot zatiaľ vybavuje vlastne tú rutinnú komunikáciu. Presne, ja ťa ešte doplním. Ako si vravel, nám to tiež veľmi ušetrilo čas, pretože za tú spoluprácu, čo sme s Daktelou, tak my máme stále rovnaký počet operátorov. Narastli sme, samozrejme, hovorov máme viacej tých aktivít, ale vďaka tej automatizácii sme stále na tej úrovni tých 10 ľudí, ktorí máme na tej online linke. Samozrejme, máme ich rozdelený na strediska, že sú ľudia, ktorí riešia iba diely, pomáhajú s výberom autodielov. Potom máme stredisko, kde sa riešia iba reklamácie. Potom máme samozrejme účtovné stredisko. A tu som chcel iba doplniť takú vec, že proste ten zákazník, keď je prepojený práve na to oddelenie, na ktoré potrebuje, tak je to pre neho úplne super, že nemusí byť prepájaný 7-krát a ja osobne to neznášam, hej, keď niekde volám do nejakej firmy a proste volám tam, ten ma prepojí, ten mi nedvíha, vráti ma to naspäť. Opäť tam volám, zás ma skúsi prepojiť, zás ma to vráti naspäť, potom to spadne a potom sa tam už nedovolám, hej. Čiže toto je za mňa super, že automaticky to ide na toho človeka, kde to potrebujem a kde tú moju požiadavku vyriešia okamžite. Je to tak, v podstate aj ten bot reálne neprejde tým procesom zase, že čo potrebujete, ale rovno môže nadviazať na tú predchádzajúcu komunikáciu, že či chcete pokračovať v riešení napríklad tej reklamácie, ktorú sme tu riešili pred hodinou. Dobre, čas sa blíži k 10 minútam na otázky. Ja by som, Mário, prešiel možno na takú úvahovú tému, že ako si myslíš, že to bude vyzerať do budúcna, po prípade, čo vy plánujete, ako to viacej zoptimalizovať na tej zákazníckej podpore? My určite plánujeme veľa vecí, pretože nám sa svet umelej inteligencie a tejto modernej doby veľmi páči. Či už je to v rámci call centra, alebo aj v nejakých interných procesoch, ale v rámci Daktely máme vyhliadky do budúcna. Chceli by sme to napojiť na ChatGPT s tým takým oklieštenou verziou. Čiže predstavte si to takto. My máme na stránke kopec článkov, napríklad prečo vám pískajú brzdy na vozidle, alebo prečo sa zdvihli nejaké poplatky, ako mám prepísať auto a máme takéto ako keby náučné články, blogy a vlastne tento chat alebo voice vám vie na ne odpovedať. Hej? Čiže my mu dáme tieto dáta, on si ich bude analyzovať a na základe toho, že vy voláte, pýtate sa, ako mám prepísať auto, tak on vám povie do odpovede, ako máte prepísať auto podľa tých postupov, ktoré my máme na internete. To si myslím, že je perfektná vec a určite to chceme vyladiť a je to taká najdôležitejšia výhľadka do budúcna. Následne, čo chceme ladiť a čo už vlastne aj pripravujeme, tak chceme si vyhodnocovať kvalitu vlastne nášho helpdesku, akú sú kvalitní operátori, lebo čísla je jedna vec, kvantita, zdvihneme, ja neviem, kvantum hovorov, ale čo z toho, keď tie hovory sú odbavené takým spôsobom, že viete čo, ja vám neviem pomôcť, ďakujem, do počutia, hej. Toto keď povie operátor, tak to nie je kvalita. A my sme na to trošku zameraní, že to chceme zlepšovať, preto sme si pripravili nejaké body, ktoré chceme v každom hovore hodnotiť a Jakub prišiel za mnou s takou vecou, že počúvaj Majo, ty keď budeš hodnotiť každý hovor napríklad 10 minútový a chceš hovoriť 10, tak to máš 100 minútka každý deň práce, hej, čo je hodina a pol. Ja tu mám riešenie, že proste každý jeden hovor, ktorý ku vám ide, ja viem zanalizovať. Čiže do bota dáte napríklad, dajme tomu 10 podmienok, uvediem príklad, pozdravil sa operátor, predstavil sa svojím menom, odzdravil toho zákazníka, poďakoval sa mu na konci, ponúkol mu všetky riešenia a ten bod vám to vyhodnotí bodami áno, nie, alebo stupnicou od 1 po 10 podľa toho, ako to vyhodnotí. Čiže keď si to tak vezmete, denne hodina 2 práce lídra alebo supervisora, vyrieši bod, vy si pozriete iba sumarizáciu, pekný Excel a máte to vyriešené, čiže nemusíte to počúvať, hovorí od rána do večera. Je to tak, ono to ide vlastne ruku v ruke s celým tým trhom, že ten zákazník tu očakáva väčšiu a väčšiu rýchlosť, proste všetci chceme mať všetko rýchlo vyriešené, ale zároveň požadujeme tú kvalitu, takže určite ten dôraz na tú rýchlosť, ale zároveň robiť to kvalitne. A to súvisí samozrejme aj s tým, že aby som to mohol robiť rýchlo, aj kvalitne, tak potrebujem jeden nástroj a nie, aby som chaoticky prebiehal z nástroja do nástroja, a preto a ja si myslím naďalej, že proste to zjednocovanie tých komunikačných kanálov a celkovo vlastne tých technológií musí byť v jednom nástroji, aby to bolo možné. Akurát sme to dali 10 minút pred koncom, tak ďakujeme za pozornosť. My tu máme vlastne aj náš vlastný stánok, kde prezentujeme aj túto umelú inteligenciu. Aktuálne tu v podstate máme aj takú kampaň, kedy môžete prísť, môžete si to samozrejme vyskúšať a zároveň vám to veľmi radi naimplementujeme zadarmo na vašich webových stránkach, lebo je to pomerne jednoduché, stačí sa zastaviť, porozprávame sa, vyberieme si tu v podstate vašu webovú stránku, niečo, čo vás zaujíma a môžeme to aj rovno naimplementovať. Tak budeme sa tešiť a kľudne sa zastavte. Ďakujeme za pozornosť. Ďakujeme.
Chalani, ešte nikam neodchádzajte, ja sa pozriem, či máme nejaké... Pozri sa, aha. Mariana sa pýta, koľko ste mali predtým a koľko máte teraz operátorov pri používaní Daktely? Super, ja som na to odpovedal, my máme rovnaký počet operátorov. Čiže my používame Daktelu kvázi už nejaký rok aj 2 mesiace od spustenia, s tým, že nejaký čas sme ju implementovali, čiže pracovalo sa na tom určite dlhšie, ale máme rovnaký počet operátorov a dovolím si tvrdiť, že v rámci Daktely my ešte máme stále priestor príjmať viacej aktivít. Jakub, ktorý je najväčší klient na Slovensku? Úprimne nemôžem povedať konkrétneho zákazníka, môžem však povedať, že tu sa bavíme o desiatkách operátorov, ktorí každý deň pracujú s našim systémom. Je tam veľká záťaž, ale systém to bez problémov zvláda, takže asi takto by som odpovedal. Aké jazykové mutácie Daktela ponúka pre VoiceBot? Obrovská výhoda toho v podstate vieme akýkoľvek jazyk naimplementovať. Samozrejme, pracujeme najčastejšie s európskymi jazykmi, ale máme vlastne skúsenosti potom aj s Áziou, takže v podstate akýkoľvek jazyk vie si s ním poradiť tá umelá inteligencia. A posledná otázka takého štatistického charakteru. Koľko dopytov denne alebo teda mesačne riešite? Z ktorých platform prichádza najviac dopytov? Facebook, mail, telefón? A aké opatrenia robíte, aby počet dopytov klesal okrem AI? Dobre, tak to je otázka vlastne na mňa, no koľko dopytov riešime mesačne, my sa tu bavíme v tisíckach dopytov, hej, že blížime sa k číslu, alebo prevyšujeme číslo 10 000 mesačne a riešime najčastejšie v rámci GAFA Auto, riešime práve hovorové dopyty, čiže my máme najviac hovorov, zákazníci nám najčastejšie volajú, je to aj z toho dôvodu, lebo keď niekde voláte, tak proste tá požiadavka je vyriešená už počas toho hovoru. Keď píšete niekde e-mail, tak proste napíšete tam, za 3 hodiny máte odpoveď, za ďalšie 3 hodiny máte ďalšiu odpoveď a na druhý deň vyriešite ten problém. Hej. Čiže my máme najčastejšie vzhľadom na náš sortiment hovorových aktivít. Samozrejme, prelína sa to aj do tých chatových aktivít, ale nie je ich až toľko ako tých hovorov, takže my sa aj fokusujeme na tie hovory. Aké opatrenia robíme, aby počet dopytov klesal okrem umelej inteligencie? My nechceme, aby tie dopyty nám klesali. My práve, že chceme pridať tú hodnotu zákazníkovi, že keď volám do GAFy, tak proste ma vybavia a poradia mi tak, ako potrebujem, pretože my si uvedomujeme to, že sortiment autodielov nie je pre každého človeka a nie každý zákazník vie, čo potrebuje a vie si to objednať. Preto my nerobíme absolútne žiadne opatrenia, aby nám klesali dopyty, práve naopak. Snažíme sa ich pomocou umelej inteligencie vyšpičkovať, aby sme ich dokázali riešiť rýchlejšie, aby sme ich dokázali riešiť viacej. Tak, to je koniec všetkých digitálnych otázok. Ak ste tu boli pred niekoľkými prednáškami, tak je možné, že budú otázky aj analogového charakteru. Ak sa chcete niekto niečo spýtať analogovou metodou, zdvihnite ruku alebo navždy mlčte. Teraz, výborne. Oni sa hanbia, ale tí, čo sa nehambia, tak vedia, kde vás majú nájsť. Tam ste stále v tej partnerskej zóne. Podľa mňa niekto sa tu bojí spýtať, že potreboval by som rozvody na Ford Focus, že... Pohode, kľudne, ja tu budem tiež do večera aj na after party, tak sa zastavte, vieme to poriešiť. Prípadne, keď tu bola Eva z Madison Legal, potreboval by som poradiť s rozvodom, tiež poradia. Dobre, to je všetko, ďakujeme. Jakub Sidoriak, Senior Sales Consultant Daktela, Mário Lubas, Head of B2C GAFA Auto SRO, to bola ich 25-minútovka. Teraz nasleduje krátky, asi polhodinový coffee break do 3:45. Využite tento coffee break na to, aby ste sa nechali zväčšniť. Tých spôsobov, ako sa môžete zväčšniť, je viac než dosť. Keď pôjdete týmto smerom tam, tak tam máte 365 stupňovú kameru, ktorá ona je 360 a 5 krát sa otočí. Je to 365 stupňová kamera. Je tam fotostena a je tam človek, ktorý vás karikaturizuje. Choďte sa nechať nakresliť, choďte sa nechať pokresliť. Tam zase vás potetujú v partnerskej zóne, kde môžete vyhrať rozličné ceny od Webhouse, môžete tam vyhrať rumy, môžete tam vyhrať kadečo iné. No a potom pokračujeme ďalej. 2 prednášky a potom kvíz a uzatvoríme Expo Stage a budeme pokračovať ďalej na hlavnom stage na Afterparty. Viacerí ste sa pýtali, kto bude hrať. Bude tam polemik Kubo Gulik s ťažkým marketingovým týždňom. A nezývaj, však Afterparty bude... Chceš energetický nápoj? Malasík nepomohlo, že? A ty si nebola včera do tej 3. v hoteli, to bola iná, že? Ja len sa uisťujem. Je to v poriadku. Priatelia, pokračujeme už o pár chvíľ ďalej. Užívajte si, toto je Amsterdam 2024.
čo je o jeden menej ako vás. Tu.